Ahojte, ja vás vítam pri tomto videu, v ktorom som si pripravil pre vás krátku prezentáciu a je to najmä z toho dôvodu, že mi chodilo množstvo správ na Instagrame o tom, čo je náš Travel Membership, čo obsahuje, čo sa môžete v ňom dozvedieť a tak ďalej. Takže v tejto prezentácii by som rád vám nejakým štýlom ukázal a vysvetlil, ako my vlastne cestujeme. Ako môžete vidieť, momentálne ja sa nachádzam ešte stále na ostrove Gran Canaria a nemám tu vybavené štúdio, lebo sme si zvykli takto pracovať na cestách, mám so sebou iba notebook a myslím si, že je to skvelá príležitosť, ako vám ukázať, že život digitálneho nomáda môže byť realitou. Čo sa týka toho života digitálneho nomáda, predstavujem si to ako človeka, ktorý sa pohybuje medzi krajinami, pracuje na diaľku a využíva nejaké benefity z celého sveta. Či už v rámci, povedzme, ubytovania alebo nejakých legislatívnych vecí, ako daňovú rezidenciu a tak ďalej. V tejto prezentácii sa pozrieme na jeden z rôznych modulov, ktoré máme v rámci FJ Universe a bude sa jednať teda o Travel Membership, ktorý obsahuje informácie o lacnom cestovaní, celú akadémiu vlastne našej cesty, ktorú sme si v minulosti prešli a takisto aj rôzne návody a rôzne monitorovacie nástroje, ako nájsť lacné letenky, prípadne ubytovanie, alebo aj ako si spravovať svoj účet na nejakej platforme, kde si zadávate vlastne požiadavok na to dané ubytovanie. Poďme sa teda pozrieť na celkovú prezentáciu a veci, ktoré som si pre vás pripravil. Rád by som začal tým, prečo pravidelne cestovať. Je to jeden z dôvodov, veľa ľudí si neuvedomuje, aký význam má cestovanie pre každodenný, povedzme, život. Množstvo ľudí využíva spojitosti s cestovaním iba jednorázovú dovolenku v zahraničí, povedzme v rámci roka, na 10-20 dní a tak ďalej. Ale pozrieme sa na to teraz z nejakého globálnejšieho hľadiska, zmeňme troška uhol pohľadu a prečo ja osobne rád cestujem, prečo rád trávim čas v zahraničí. Pokúsil som sa to spísať takto jednoducho do pár bodov. Prvý je samozrejme klasická dovolenka. Relax, oddych, zážitky, spomienky. Je to nejaká tá prevencia voči vyhoreniu, pokiaľ pracujete na nejakých projektoch, pokiaľ pracujete čo je v práci alebo podnikáte, tak samozrejme aj pochopiteľné, že raz za čas si potrebujete ako keby oddychnúť a ja si myslím, že zmena toho prostredia je naozaj dôležitá. Mne osobne pomáha zrelaxovať a oddychnúť si zvuk mora na slnečnej pláži, preto častokrát práve cestujem do týchto prímorských destinácií. Ďalší z takých dôvodov pochopiteľne je jedlo. Kvalita potravín, keď ju porovnáme s Českou republikou alebo Slovenskou republikou, tak keď si zoberiete, čo ja viem, Latinskú Ameriku alebo Španielsko, prípadne môžeme spomenúť aj iné štáty, tak kvalita tých potravín je úplne niekde inde. Množstvo potravín sa dováža práve z týchto krajín, sú rôznym štýlom upravené skrz rôzne postrechy, aby túto cestu vydržali, prípadne čo sa týka zeleniny, ovocia, tak sú častokrát ako keby ešte odtrhnuté v nedozretom stave. Čo sa napríklad tohto týka, je to jeden z dôvodov. Ďalší z dôvodov môže byť napríklad degustácia. Určite miestne potraviny alebo miestnu kuchyňu, keď vyskúšate v Taliansku alebo povedzme v tom Španielsku alebo proste na Malte, povedzme a tak ďalej, je jedno, ktoré štáty spomeniem, tak vždycky tá miestna kuchyňa bude chutiť inak a keď si pozrieme, rôzne portály ponúkajú napríklad lokálne degustácie. Čiže dôvodom môže byť napríklad aj zmena kuchyne alebo nejaký kulinársky zážitok v zahraničí. Ďalší z dôvodov môže byť napríklad počasie a šport. Keď si pozriete, teraz je momentálne, keď nahrávam toto video, december, prosinec, mám rád relatívne teplé podnebie, okolo tých 25 stupňov. My sa nachádzame práve na Kanárskych ostrovoch, kde je takáto teplota. Zatiaľ, čo napríklad v Českej republike alebo na Slovensku sú teraz už mrazy.
Jeden z dôvodov na cestovanie môže byť napríklad aj zmena toho počasia, kedy vyhľadávate napríklad chladnejšie alebo teplejšie destinácie. Čiste len z toho dôvodu, že to nejako ovplyvňuje povedzme vašu psychiku alebo sa tam cítite lepšie. Čo sa týka tohto počasia, tak samozrejme aj tým počasím sú ovplyvňované tie dané športy. Úplne sa v krajine, ktorá nemá jazero alebo more, nebudete potápať, lyžovať sa nebudete v krajine, kde nie je nejakým štýlom buď nasnežené, alebo tam nie je spravený nejaký umelý sneh. Takisto si nezaplávate niekde, kde nie je úplne bazén alebo more. Hej. Čiže jeden z ďalších dôvodov, prečo rád cestujem, je napríklad aj využívanie príklad v mojom prípade potápania v tých primorských krajinách. S čím súvisí napríklad aj kultúra, denné návyky miestnych ľudí, rôzne, povedzme, šamanské rituály v rámci Latinskej Ameriky, alebo takisto aj zvieratá v prírode, ktoré nájdete opäť buď v pralesoch, pri mori, alebo niekde mimo štátov, kde sme sa narodili. Mimo toho, že cestovanie je skvelé, čo sa týka oddychu a zmeny prostredia, samozrejme, keď sa bavíme s ľuďmi, ktorí podnikajú alebo v digitálnom nomadstve, tak je dôležité sa zameriať troška aj na tú biznisovú časť. Čo vám môže v rámci biznisu priniesť cestovanie je jednoznačne inšpirácia pre nové produkty a služby. Častokrát nájdete krajiny, kde sú niektoré veci bežné a na Slovensku alebo v Čechách o týchto produktoch alebo službách nikto nepočul. A taktiež aj naopak. Na Slovensku a v Čechách môžu byť niektoré produkty a služby úplne bežné, zatiaľ čo v zahraničí je ich nedostatok. Týmto pádom, keď si všimnete tieto odlišnosti, tak sa vám naskytá nejaká, povedzme, diera na trhu, môžete využiť nejaké podnikanie, ktoré bude mať pre vás jednoduchšiu eskaláciu. Ďalší z dôvodov v rámci biznisu je určite marketing. Pobyt v zahraničí vám reálne zvyšuje dosah na sociálnych sieťach. Je to najmä z toho dôvodu, že je to tá kuriozita v rámci vašich sledujúcich, sú vidieť, kde sa práve nachádzate, čo robíte, je to niečo neobvyklé. A práve z toho dôvodu napríklad častejšie sledujú váš obsah. Čo sa týka toho marketingu, tak rozhodne máte široké spektrum tvorby obsahu. Uvediem príklad práve Gran Canariu, kde sa práve nachádzame. Máme tu more, máme tu hory, máme tu púšť a v podstate, pokiaľ ja by som potreboval tvoriť nejaký unikátny obsah, tak je to pre mňa jednoduchšie, ako napríklad to natočiť niekde, povedzme, na dedine za Prahou, kde mám akurát svoj nejaký domček a les, hej. Keď sa budeme baviť viac o tých biznisových dôvodov, určite je dobré spomenúť aj networking. U nás práve v skupine máme niektoré aplikácie, skupiny a návody, ako sa spoznať s podnikateľmi z celého sveta. A je v podstate jedno, v akej krajine sa nachádzate, kde momentálne ste, môžete si dohodnúť meetingy, tí ľudia sú práve tým, že podnikajú veľmi otvorení takejto zoznamovacej káve a môžete mať tým pádom známosti a nadväzovať biznis spolupráce z celého sveta. No a keď sa bavíme celkovo o digitálnom nomádstve a čo to môže priniesť aj mimo týchto nejakých, povedzme, životných zlepšení a biznisových zlepšení, tak keď si to zoberieme tak nejak globálne ako celok, tak napríklad keď si zoberiete, môže vám aj z hľadiska ceny alebo životných nákladov byť oveľa výhodnejšia daňová optimalizácia v štátoch s teritoriálnou taxáciou, čo znamená, že vlastne zdaňujete iba príjmy v tej danej krajine, ale zahraničné príjmy vlastne nemusíte daniť. Čo je napríklad skvelé, keď sa pohybujete hlavne na zahraničnom trhu a dokážete si vytipovať krajinu, v ktorej vám táto daňová rezidencia vie pomôcť. Ďalšia vec je napríklad úspora. Keď si zoberieme, že aké sú momentálne ceny nájmov alebo ceny bytov v Českej a Slovenskej republike, hlavne v hlavných mestách Bratislava a Praha,
tak keď si zoberieme tú cenu, ktorú my zaplatíme za ubytovanie, tú cenu, ktorú my ďalej zaplatíme za energie a tú cenu, ktorú zaplatíme ešte za drahšie produkty, lebo sme v nejakom centre mesta, a porovnáme to napríklad s dlhodobým pobytom niekde v zahraničí, v iných krajinách, tak tá cena, tá úspora dokáže byť výrazná aj v rámci toho mesiaca. A posledný dôvod, keď už sa nachádzam v Bratislave, keď idem pozrieť rodinu, alebo v Prahe, kde som dlhodobo býval predtým, tak je rozhodne podľa mňa cena. V dnešnej dobe sú ceny leteniek naozaj veľmi nízke, aj ceny ubytovaní. Kedysi tomu tak nebolo a v budúcnosti taktiež tomu tak byť nemusí. Preto si myslím, že jeden z dôvodov, prečo pravidelne momentálne cestovať, je z hľadiska krátkodobých pobytov aj cena, kedy si vlastne vy môžete dopriať let a ubytovanie za cenu rodinného obedu v reštaurácii, čo si myslím, že je úplne skvelé. Alebo keď to porovnávať napríklad s jedným večerom v nočnom klube alebo jednou prechádzkou celodennou v centre Prahy a zoberete si celý ten náklad, čo vás vyjde vlastne vstupenka na nejakú atrakciu alebo prebehnutie toho mesta, najedenie sa v reštaurácii v tom meste a tak ďalej, tak keď si to porovnáte, tak je to suma, za ktorú už reálne dokážete kúpiť letenky a niekde pobyt v zahraničí. Čo sa však často stretávam, je s tým, že ľudia majú väčšinou strach cestovať. Nie je to úplne, že by nemali čas a že by nemali peniaze, aj keď je to vec, ktorá sa často skloňuje, ale väčšinou je to, že nejakým štýlom sledujú médiá, počúvajú ľudí, ktorí necestujú často a majú nejaké predsudky voči cestovaniu, alebo sa boja akoby v tejto situácii, keby vycestovali do zahraničia, sa zachovali, keby nastal nejaký problém. Prvý problém, čo môže byť, je jazyk. Moji kamaráti z Latinskej Ameriky boli Google Translate a Duolingo. Dve aplikácie, ktoré mi pomohli v situácii, kedy som nevedel absolútne nič po španielsky, sa dostať cez letisko. Našiel som pomoc, na ulici, keď som hľadal nejaký obchod, službu, dorozumel som sa s tým napríklad aj v obchode, proste vždy, keď bol na recepcii v hoteli a tak ďalej, vždy, keď bol nejaký komunikačný problém a komunikačná bariéra, tak som použil proste Google Translate. Alebo som sa učil nejaké tie základy s Duolingom. Dokážete použiť aj napríklad papier a pero a niečo nakresliť, keď sa bavíme o tom, že OK, tak keď neviem jazyk, tak asi si neviem vybaviť ani SIM kartu. Práve pokiaľ v krajinách, kde niekto nevie po anglicky, hľadáte niekoho, kto bude vedieť po anglicky, tak väčšinou je to nejaká prevádzka operátora, kde je veľa predajcov a predávajú SIM karty, lebo je to pre nich biznis. Čiže keď už začnete tým, že máte SIM kartu s internetom, stiahnete si Duolingo, Google Translate a naozaj myslím si, že na začiatok dorozumiete sa absolútne všade. Ďalší z problémov býva orientácia v danej krajine alebo na danom mieste. Dnešné smartfóny alebo chytré telefóny majú GPS modul, môžete si otvoriť Google mapy a môžete tam dokonca zadať aj vo vašom rodnom jazyku napríklad obchody v okolí a nájde vám to v tej danej zahraničnej destinácii v okolí obchody. Takto napríklad som ja hľadal lokálneho operátora, našiel som takto obchodné centra. Proste pokiaľ máte GPS a Google Maps v telefóne, tak sa dokážete zorientovať v okolí. A pri najhoršom, keď niečo je na mape a vy to tam nevidíte, vždy sa viete vrátiť k tomu prvému bodu, využiť Google Translate a Duolingo a tým pádom sa niekoho spýtať na ulici, že kde to je, či to presunuli, alebo či vám navrhnia alternatívu. Ďalšie z takých bodov býva napríklad zdravie. Pokiaľ letíte, môžete si preniesť lieky, ktoré máte predpísané lekárom. Potrebujete k tomu samozrejme od neho mať prepis ideálne v anglickom jazyku alebo v inom svetovom jazyku. Toto je vec, ktorá vám upresní väčšinou aerolinka. V zahraničí bežne nájdete lekárne, pokiaľ nejdete do nejakej destinácie, ktorá je úplne odľahlá. Takisto si to viete predtým pozrieť, než vycestujete, či sa tam nachádzajú lekárne, či sa tam nachádza pohotovosť a vybaviť si poistenie v zahraničí. Takže nejaký výrazný rozdiel oproti vašemu pobytu klasicky v Čechách alebo na Slovensku to rozhodne nie je.
Ďalší z dôvodov býva napríklad strach z prostredia, iné náboženstvá, kultúra, informácie z televízie. Pochopiteľne dosť ľudí sa bojí ísť napríklad do Dubaja, alebo sú to Arabské Emiráty. Dosť ľudí sa bojí ísť do Tunisu, do Egypta a tak ďalej. A je to z dôvodu nejakých predsudkov, by som povedal. Pokiaľ naozaj cestujete v rámci týchto turistických zón a destinácií, tak tá bezpečnosť v týchto krajinách si myslím, že je na mieste a hlavne pokiaľ máte takýto strach, tak vždycky môžete využiť napríklad buď facebookové skupiny alebo nejakým štýlom vyhľadávače a hľadať si informácie od ľudí, ktorí v tých krajinách napríklad bývajú alebo nejakým štýlom sa v tých krajinách pohybovali. Chcel som v tomto jednom bode poukázať iba na to, že rozhodne treba mať rešpekt voči iným krajinám, iným kultúram a správaniu sa v zahraničí, avšak častokrát informácie z televízie, ako sme videli v rámci nemenovanej pandémie, nasvedčujú len k tomu, aby ste chodili do práce a boli zavretí doma. Hej, čiže ja osobne informácie z televízie neberiem ako relevantný zdroj. Strach z diaľky. Ďalší z dôvodov, ktorý napríklad tiež sme sa bavili o tom s rodinou, že OK, keď som býval v Prahe, tak kým som vlastne išiel na vlak a došiel som do Bratislavy, povedzme RegioJetom, vystúpil tam, presunul sa, tak to bolo tak 5-6 hodín. A aký je pre mňa rozdiel, keď som teraz na Kanárskych ostrovoch, či sa dostanem na letisko, môžem let do Viedne, Bratislavy trvá 4 hodiny. V podstate to z časového hľadiska ten presun v rámci Európy častokrát býva oveľa rýchlejší ako vlakom skrz letecké spoje, ktoré chodia pravidelne. Pokiaľ idete niekam na dlhší čas alebo idete niekam povedzme na dovolenku a máte strach, či by ste sa vedeli vrátiť, kebyže sa niečo stane, vždy je dobré si pozrieť okrem letov, či z danej destinácie sa niekam dostanete tzv. Po suši, teda nejakým štýlom vlakom, autom, alebo prípadne ako pravidelne chodia lety, aké sú cenovo dostupné. A naozaj zistíte, že niekedy dojdete do tej situácie, že cena vlaku je oveľa vyššia a takisto čas presunu vlakom je oveľa väčší alebo autobusom ako cena leteniek a rýchlosť prepravy v rámci leteckého spoja. Čiže opäť je to jeden z takých tých mýtov, ktorí väčšinou dojdú s nimi ľudia, alebo sú o nich presvedčení ľudia, lebo tieto informácie už ďalej nevyhľadávali, negooglili si tie spoje, neporovnávali cenu, neporovnávali napríklad časovú dostupnosť a tak ďalej. Čiže rozhodne strach z diaľky je opodstatnený v nejakých, povedzme, destináciách a krajinách, ale v rámci Európy sa častokrát práve letecky dokážete presunúť aj rýchlejšie a lacnejšie ako vlakom alebo autobusom. A posledné dôvody máme samozrejme čas a peniaze. Čas v práci a dovolenka v práci je dosť ľudí, ktorí by rado cestovalo, ale nemajú voľno, lebo si vyberajú voľno na niečo iné. Málo z tých ľudí vie, že môžu požiadať napríklad zamestnávateľa o neplatené voľno. Zoberete si pár dní voľna, ale nedostanete za neho zaplatené ako v rámci sick dayu alebo v dovolenke. Čo je taktiež riešenie pre ľudí, ktorí majú peniaze, ale nemajú ten čas a chceli by si zobrať nejaké voľno. Pokiaľ vám zamestnávateľ takto nevyhovie a pokiaľ vám v tej danej práci nie je dobré a chcete začať viac cestovať a tak ďalej, tak ostáva vám ešte zmena zamestnávateľa. Každopádne to už je vec, ktorá je na vás a hlavne riešime tu ľudí, ktorí chcú dlhodobo viac cestovať. Ďalšia z vecí je peniaze. Častokrát majú ľudia premrštenú predstavu o cene, čo sa týka zájazdu, dovolenky alebo dlhodobého pobytu v zahraničí. Je to z toho dôvodu, že práve cestujú vždycky v sezóne, v lete, kedy sú tie pobyty oveľa drahšie a hlavne si to kupujú cez cestovné kancelárie, ktoré napíšu wow, skvelá mena, minus 50% na zľava, pokiaľ si to zabukujete dneska do polnoci. Ale keď si pozriete, koľko stojí reálne letenky a ubytovanie v tej destinácii, tak sa dostanete častokrát až na pätinovú cenu oproti cestovnej kancelárii. Uvediem príklad, čo sa týka
Tenerife, keď sme tam boli na 10 dní pár rokov dozadu, tak nás to vyšlo cca 5 000 korún, čo je nejakých 200 eur a bolo to letenky, ubytovanie a takisto prenajom auta v tom. Čo si myslím, že oproti tomu, čo majú ľudia predstavu, že cesta alebo týždeň na Kanárskych ostrovoch na Tenerife vás vyjde povedzme 800 až 2000 eur, tak je to troška ako rozdiel. Hej, preto ako hovorím, vždycky záleží, čo očakávate a či to riešite s cestovnou kanceláriou alebo či máte všetky informácie o tom, ako si dohľadať vlastné letenky a ubytovania. Prípadne ako vyjednávať s tými ľuďmi, ktorí to ubytovanie poskytujú. Pozrieme sa teda ďalej. Pozrieme sa, čo máme u nás. Prečo by ste mali cestovať s nami, alebo prečo ľudia v našej skupine radi cestujú a čo im vlastne naša skupina a naše riešenie ponúka. Prvá vec, ktorú máme, tak je cestovateľská akadémia. Keď si zoberiete, máme rok 2022, teraz keď natáčam toto video a ja som viac ako 8 mesiacov bol v rámci tohto roka v zahraničí. Kto by vám mal viac ako keby porozprávať o tom, ako sa lacno cestuje? Hej, možno to vyznie troška zle, keď si to takto prehrajete zo začiatku, ale zase na druhej strane máme tu množstvo ľudí, máme tu množstvo cestovateľských akadémií, ktoré sú od ľudí, ktorí chodia raz, povedzme, do roka na dovolenku, ktorí chodia v rámci nejakého multilevelu 3-krát do roka na mesiac do zahraničia na nejaký skvelý biznisový event a ponúkajú vám nejakým štýlom akadémiu o tom, ako lacno cestovať, pričom väčšinu roka práve strávia v Čechách alebo na Slovensku, prípadne v krajinách, kde dlhodobo žijú. Podľa mňa, ja som sa učil všetky tieto informácie a nejakým štýlom som si naháňal materiály, čítal knihy, účastnil sa webinárov od ľudí, ktorí sú tzv. Digitálni nomadi a stále cestujú v zahraničí. Mňa zaujíma vždycky, ako keby, čo ten človek robí, nie čo ten človek hovorí. A v tomto prípade, tým, že mám skupinu investorov v rámci kryptomien, tak ich zaujímalo, akým štýlom vlastne riešim tieto veci v zahraničí. A ešte predtým, než som sa ponoril troška viac do krypta, tak som mal cestovateľský blog, cestoval som väčšinu času roka a tieto zážitky som nejako dokumentoval. Čiže prvý taký bod, ktorý je skvelý u nás v rámci Travel Membershipu, je aj anglická, aj slovenská Travel Akadémia, ktorá je zameraná práve na lacné cestovanie. Je tam zhodnotenie, prečo napríklad cestujem, ako si pripraviť napríklad financie na cestu, čo zariadiť v rámci domácnosti, papierov, existencie, ako si vybrať destináciu napríklad podľa bezpečnosti alebo podľa mesačného zárobku alebo podľa povedzme nejakých nákladov, ceny potravín a tak ďalej. Čo všetko je nutné zariadiť práve pre tou cestou, kde a ako si vybrať letenky, ubytovanie, rôzne aktivity, ako som hovoril, tie športy alebo povedzme rôzne degustácie a tak ďalej. Všetko to máme spracované. Následne príklad, ako ja sa balím na cestu v rámci príručnej batožiny. Ja väčšinu času cestujem iba s príručnou batožinou, lebo to v mojom prípade bohate stačí. Niekto potrebuje kufor, OK. Každopádne je tu príklad, ako som sa napríklad efektívne balil do zahraničia a môžete sa ním inšpirovať. Ďalšia z vecí je napríklad low cost mindset. Keď už cestujeme za lacno, neznamená to teraz, že budeme nejakým štýlom od rána do večera iba sedieť doma a nič neuvidíme a že proste pôjdeme polorozpadnutým lietadlom. Hej, to pre mňa nie je cestovanie za lacno. Cestovanie lacno alebo low cost mindset je pre mňa, že zoberiem si cenu, ktorú ponúka trh a zoberiem si cenu, za ktorú ju môžem mať pri rovnakej kvalite. Hej, je strašne ako povedzme dôležité rozlišovať tieto veci, lebo častokrát majú ľudia predstavu, že cestovať low cost alebo cestovať nejakým štýlom úplne za najnižšie sumy znamená to, že cestujete v takých podmienkach, ktoré sú likvidačné. Hej. Takže o tomto rozhodne nie. Ide o to, aby ste po tej ceste, keď si vyberáte napríklad letenky, ubytovanie a plánujete tú cestu a celkovo
ten životný štýl v zahraničí, zohľadnili ten rozdiel medzi cenou, čo vám ponúka napríklad cestovná kancelária a ako si to dokážete zariadiť vy. Ďalšia vec, jazyková bariéra, o ktorej sme sa bavili napríklad na začiatku tohto videa. Ďalší bod, návratná monetizácia. Vy častokrát môžete monetizovať viaceré veci z tej dovolenky. Príklady vám ukazovať nebudem, lebo je to súčasť vlastne celého súpisu v rámci našej skupiny. A následne aj digitálne nomádstvo. Čo pre mňa znamená digitálne nomádstvo? Akým štýlom som sa k nemu dostal? A akým štýlom sa napríklad k takémuto dlhodobému cestovaniu môže dostať každý človek? Lebo ja neponúkam nejaký multilevel produkt, neponúkam veci, ktoré by som si neprežil v živote, nesnažím sa spraviť nejakú veľkú masovú bublinu len preto, aby ma človek uznával v nejakej sfére života alebo tak. Ja v podstate nejakým štýlom som spracoval túto akadémiu pre ľudí, ktorí za mnou došli, že chcú tieto veci vedieť, chcú tieto veci odo mňa sa naučiť. A prišlo mi oveľa jednoduchšie a efektívnejšie to takto spísať a spraviť z toho takúto nejakú platformu, ako keby som to každému vysvetľoval jednorázovo a komunikoval si to skrz videohovory. Potom máme ešte sekciu dodatočné tipy, kde zdieľame rôzne myšlienky, dávame screeny rôznych, povedzme, storiesok, čo sa týka cestovania a tak ďalej. Ďalšie nejaké tipy, ako ušetriť napríklad na cestách, alebo čo nás v danej krajine, čo nám napadlo, čo nás zaujalo a tak podobne. Veci, ktoré už v tej akadémii aktuálne nie sú, ale postupne sa tam budú, povedzme, časom doplňať, alebo je to niečo navyše. Ďalší z bodov alebo ďalšia z kategórií, ktoré v našom travel membership je monitoring lacných leteniek. Tieto upozornenia chodia skôr, ako ich rozpošle newsletter zákazníkom, teda skôr, ako sa tam nahrnú všetci tí ľudia, čo sledujú ten daný web, čo sledujú tie lety. My tieto notifikácie máme zapnuté a odchytávame ich vtedy, kedy sú články a lety publikované priamo na internet. Takže častokrát práve tie lepšie ceny chytíme skôr ako tí ľudia, ktorým už potom neskôr dojde ten e-mail, lebo už sa tam nahrnulo strašne veľa ľudí a už je to vypredané. Ako vidíte, tu sú nejaké príklady leteniek z tých daných skupín alebo miestností, čo máme. Okrem klasických leteniek a upozornení máme ešte napríklad v rámci, povedzme, Prahy jednodenné letenky. To znamená, človek ráno letí tam, večer naspäť. Ideálne zase pre tých strašne busy ľudí, ktorí nemajú čas, ale chcú si niečo pozrieť. Takže mám jeden deň voľno, wow, padla tam lacná letenka, alebo viem si vybaviť posunúť smeny tak, aby som v ten deň nepracoval. Tiež je to riešenie, ráno idem tam, večer naspäť, za celý deň si pozriem mesto, alebo si skočím s niekým na obed, prípadne sa skočím okúpať a tie letenky ma stoja skoro nič a nepotrebujem ani ubytovanie, hej. Čiže naozaj tento tracker je pre mňa tiež zaujímavý a hlavne teda ako pre ľudí, ktorí chodia aktívne do práce. Tak ako povedzme víkendové letenky. Opäť predĺžené víkendy, v piatok tam, večer naspäť, alebo čo ja viem, v sobotu ráno tam a v nedeľu večer naspäť. Skrátka, máme tu nie iba, povedzme, trackery, ktoré sú klasické na 7 až 30 dní na, povedzme, nejaký kratší pobyt, respektíve dlhší pobyt v zahraničí, ale máme tu aj tie jednotlivé monitorovacie nástroje na jeden deň alebo víkend, čo si myslím, že je práve dôležité pre tých ľudí, ktorí chodia do práce a ktorí si nemôžu spraviť, povedzme, voľno, kedy si povedia. Mimo to, tým, že teraz pripravujeme nejaký nákup apartmánov priamo v Egypte a v Hurghade, tak sme si rozšírili tieto trackery aj na toto letisko. Momentálne monitorujeme Prahu, Viedeň, keďže sme na Kanárskych ostrovoch teraz na Gran Canaria, tak sme si tu napárovali aj letisko Las Palmas. A plus tu máme teda anketu a miestnosť, kde ľudia môžu hlasovať, ktoré letisko napojíme ďalej. Mimo týchto letisk, samozrejme, ktoré sú tu zvlášť ako keby odfiltrované, tu máme aj miestnosti, či už zahraničné, alebo slovenské a české, kde chodia tipy na všetky letiská v rámci, povedzme, Európy, Slovenska, Čiech a tak ďalej. Prípadne ešte aj sekciu dobrovoľníctvo, kedy vy vlastne môžete ísť do zahraničia, pomáhať nejakej neziskovke,
v rámci nejakého projektu, ale takisto aj v Čechách a na Slovensku. Rozhodne si myslím, že tieto miestnosti, ktoré sú v kategórii novinky a reporty, sa oplatí sledovať každý jeden deň. No a posledný kvázi nejaký benefit u nás, alebo prečo ja osobne mám našu cestovateľskú skupinu rád, je komunita plná cestovateľov, ktorí sú k vám plne k dispozícii pri plánovaní vašej cesty. Máme tu tzv. Social rooms, teda nejakú alternatívu sociálnych sietí alebo hromadných diskusí. Máme to oddelené pre zahranične hovoriacich ľudí, pre slovenských a českých hovoriacich ľudí. Organizujeme si team buildingy nie iba v rámci cestovateľskej skupiny, ale aj v rámci tej kryptoskupiny, ktorú som vám spomínal predtým. A takisto tu máme aj hlasovú miestnosť, keď si niekto pokecať a porozprávať sa o zážitkách z nejakej krajiny a tak ďalej. Čiže čo sa týka tohto, vy máte istotu, že pokiaľ chcete nejakým štýlom pomôcť nájdením leteniek alebo ubytovania, pokiaľ chcete ísť s niekým na výlet a nemáte s kým ísť na výlet, tak vždycky máte ten priestor, kedy môžete napísať wow, vtedy a vtedy padla dobrá letenka a chcel by som ísť, chce niekto skočiť so mnou. Predtým pochopiteľne sa môžete dohodnúť napríklad na kávu alebo na nejaký iný meeting, aby to neboli pre vás cudzí ľudia. Ale tým, že sme vlastne taká menšia komorná komunita a nemáme to nejako ako veľký biznis koncept, tak sa častokrát aj stretávame v rámci tých team buildingoch alebo keď sme v nejakej krajine spoločne skočíme na kávu a pre mňa osobne tí ľudia za tými profilmi nie sú úplne cudzí. Tu máte možnosť vidieť napríklad nejaký research, keď sme išli na Kanáre, tak sme publikovali v podstate, keď by za nami niekto chcel dojsť na 7 až 20 dní a spraviť si tu nejakú dovolenku počas toho pobytu, čo sme tu, my sme tu boli nejak cca 2,5 mesiaca teraz, tak som napísal, z ktorých krajín, z ktorých miest sú ako keby za akú cenu letenky, priame lety s jedným prestupom. Hneď potom som dal priamo screenshoty, kde si to podľa toho letu tí ľudia vedeli nakopírovať, vyhľadať a zakúpiť za tú cenu, ktorú som publikoval. Čiže napríklad z Viedne sa dalo priamým letom ísť sem za 1700 korún, čo je nejakých 80 eur, mám pocit. Ja osobne som sem letel fakt ako za nejakých, mám pocit, nejakých 20 eur alebo tak nejak, takže chytil som zrovna dobrý jednosmerný let sem. A po ceste naspäť, keď si to sklobím, tak či onak má spätné letenky z emergency seat na Kanáre tam a naspäť vyšli celkovo pod 100 eur. Toto vpravo zase vidíte, jak sme sa už dohadovali, kedy kto dojde a tak ďalej, aby sme mali prehľad, v ktorom čase, keď tu budeme, tak kto nás navštíví a vedeli naplánovať aj napríklad nejako ten program, aby sme na niektoré turistické miesta povedzme išli spoločne. Takže chcel som vám povedať len toľko k tomu, že aspoň vidíte teraz, čo sa skrýva v našej cestovateľskej sekcii, pre koho je táto cestovateľská sekcia určená, lebo smerujeme hlavne alebo vítame v našej skupine ľudí, ktorí chcú viac cestovať, ktorí chcú zväčšiť ako keby tú úsporu v rámci cestovania, radšej si tieto letenky a ubytovania nájdu sami, my im ukážeme akým štýlom, dokonca dostanú nejaké notifikácie a upozornenia od nás, kedy sa tieto lacné letenky vyskytujú. Máme kompletnú akadémiu aj na to, nie iba na letenky a na ubytovanie, hej, lebo toho máte plný internet, by som povedal tak. Ale my tam máme spracovaný ten postup aj pre ľudí, ktorí nejakým štýlom v tom zahraničí chcú stráviť viac času. Ako nájsť tie destinácie, kde je lepšia úspora aj v rámci, povedzme, jedla, transportu, čo sa týka verejnej dopravy, ceny taxíkov, povedzme, coworking centra, pokiaľ niekto potrebuje pracovať a tak ďalej, kde je dobre dostupný internet, kde je zase problém s internetom. Všetky tieto analytické nástroje, web stránky a aplikácie máme spísané, takisto aj s nejakým know-how, akým štýlom si vlastne upravovať profil na jednotlivých platformách tak, aby na druhej strane, keď ten človek
vidí, že chcem u ňoho, čo ja viem, mať ubytovanie alebo chcem si zabukovať ubytovanie v nejakom hoteli alebo apartmane, aby ten človek, keď vidí môj profil, tak mi schválil napríklad požiadavok na lepšiu cenu. Alebo akým štýlom sa môžeme ubytovať v zahraničí, povedzme zadarmo tým, že sa staráme o niekoho zvieratá, alebo povedzme, že sa staráme o nejaké ubytovanie. Máme tam naozaj neskutočne veľa možností, ako cestovať aj v rámci dobrovoľníctva, lacných európskych letov z mnohých letísk. Spoznávať sa s ľuďmi, ktorí radi cestujú, či už v Čechách, na Slovensku, v zahraničí, vymieňať si tieto zážitky. Čiže pokiaľ je toto niečo, čo vás zaujíma a pokiaľ by ste chceli sa stať tohto súčasťou, určite kontaktujte človeka, ktorý vám poslal odkaz na toto video a na túto prezentáciu a verím, že sa čoskoro niekde spoločne uvidíme a zasmejeme sa nad tým všetkým.